Greenman a zdravím vás u prvého videa na mojom kanáli. Tento kanál sa volá Greenman P. Mal som vedieť, nevedel som tak priezvisko, tak len P. No tak je to tam Greenman P, je to môj kanál, nájdete ho na YouTube. No teraz ešte vôbec nie je oné, že ako ešte dorobený. Máme na YouTube určite a kanál to idem potom robiť. Ja som Greenman a teraz som v Nemecku, som kľudne ukázať výhľad. Som akože na prázdninách, sú prázdniny, moja ruka tiež na prázdninách. Aj môj macík je na prázdninách, teraz oddychuje kľudne. No. Charlie! Charlie? Ideš na také selfie? Sophie! 3 selfie, joj! Ja nepovedať, to je pre teba video. Nepoznáte, tak tu máte, kde tu pláva, tak kde je jeho kolónka, tuto tak kde bude plávať, ak tu bude plávať, tam budete mať jeho kanál. Počkaj, ja vám ukážem, kde by mohla plávať práve. Ja sa takto položím. Tuto a na tvári mi môže plávať kolónka. Tak. Také 2-minútové, lebo mám malo pamäti. Ja, ideme? Áno. Je minúta 36, aha, dobre, to je také krátke video. Také uvítacie. No, budú 2 minúty, takže ja vám trošku ukážem výhľad z balkónu, takto. Dobre, vidíte, auto tam učia. No, 2 minúty už budú. Ešte Bambi beží, aby sa s vami rozlúčil. No takže ja sa s vami lúčim